Takže víta vás Michael u svojho prvého gameplayu z hry FIFA Ultimate Team. Takže natáčam to aj na druhýkrát. Najprv mi to internet vypadol, takže dúfam, že teraz to už pôjde. Vybrali sme si nemecký tým a máme tu Navarro. Dobre. Pozrieme sa, koho všetko máme k dispozícii. Som zvedavý. Dobre, odohrávame prvý zápas. Tak poďme na to. Prihraj mu. Jasné, toto všetko už poznám. Poď dopredu. Máš tam do koho. Prihraj mu. A poď. Dobre. Škoda. Sa iba premiesním. Tak. Hráme. Poď, dobre ty. Že si mu zobral loptu. Prihraj. A skús. A škoda. Dobre. Máme. Poď. Jaj, škoda, už som chcel do prázdnej doraže. Nevadí. Dobre, naposledy. No, fejli. Žltá karta prekýva. Jump, výborne. Blokovali sme to. Môžeme ísť dopredu. Zastavil si ho. A môžeš ísť, poď. Yes. 1-0. A kto je našim premiérovým strelcom? Je to Cooper. Paráda. Na záznamy sa pozerať nebudeme. Polhoďka. Ale no, neváľaj sa a poď. Výborne, nezobrali mi loptu. Tyč. Škoda. To je náš žltokartový hráč, ktorý nás ale zachránil. Musíme povedať ten, čo beží tam trochu. Pokúsim sa to dať na center. Krásny gól. Parádny. Graham. Dobre. 2-0. Pekne. To není zle. To vôbec není zle. Tento gól sa pozrieme ešte raz, pretože bol parádny. Nádhera. V 43. minúte. Teda vedieme. Snik. Ďalšia žltá karta. Ach jaj. Tak trošku sa posunite. A jump. Myslím, že nejaký žltá karta vyhráč. Zbytočná strata. Switch. Výborne. A poďme dopredu. Ešte do poločasu by sme mohli. Tak nič. Čo nevadí? 2-0. Sice som ho tam fauloval, ale to nevadí. Ešte sa potom pozrieme, ako mám nastavenú obtiažnosť.
Potom si nastavím vyššiu, keby dačo. Pretože zatiaľ není nejaký... Prečo si prihrával? Povedz mi to. Prečo si prihrával? Tam máš. Ďalšia žltá karta. A Miller je zranený, takže myslím, že je Pizarro do hry. 31 metrov. Jump. Alebo opäť neprepálil. Možno budem natáčať aj World of Tanks. Človek nikdy nevie. Oh. 2-1 Pizarro. No, vystriedal Millera a hneď to dal. Skúsim nádherné solo. A poď. Pekne, 3-1. Takže opäť máme dvojdielový náskok. To není zle. No, poď. Ojojoj, a bacha, nič. Dobre, že to nezachytil a teraz dostane tú loptu preč. A daj si nejaké to soličko. Nič. Nádherný pokus z diaľky, nádherný gól, 4-1. Cooper, druhý gól. Krása. No tak na to sa kúkať nebudeme. A beginner amatér nie, semi-pro nie. Tak si dáme takto profesionálne. Tak uvidíme, keby dačo, zmeníme to možno. Ale zatiaľ na profesionálovi. Normálnu FIFU tiež hrám na profesionála, tak uvidíme. Samozrejme, musím si ešte zvyknúť na to ovládanie, pretože ako vidím, tak to bude čím ďalej horšie. Ousit, 2-4. Skúsim si dať jednu sondičku. Come on. No, 4-2. Pekne. Takže tak. Continue. Zmeníme si názov. Go to my packs. No, otvoríme si to. Som zvedavý, kto tam bude. Žiolt, Peralta, Kit. Tak si to zauložíme. Toto som nechcel. Klub. My klub. Nie. Dobre. Nastavenia. Nič tu nie. No dobre. Tak. To by bolo tak z prvej epizódy všetko. Ešte názov by som si mohol zmeniť. Ale to je hrozne ťažké.
bože, zvyknúť si na toto. No, kašľať to. To je teda z prvej epizódy všetko. Pokiaľ sa vám to video páčilo, tak dajte like.